Takže ahojte. Teraz rozbehneme a zabehneme si túto čistnú pílu. Mám už nejaký ten piatok. Nepoužitú, čisto novú. Toto je menšie. Poderiam tu, nevadí. Čisto novú. Maličku. Štýl. Tam vidieš. 261 jednotku C s vyhrievanou rukoveťou. Ako vidíte, takže ideme si to zabehnúť. Tuto. Takže ako prvé nalejeme a nalejeme benzín do plna. Čerstvý benzín, čerstvý olej a ideme urobiť prvý štart. Namiešané, všetko namiešané tuto v tomto honom. Toto dám sem, to by ste to lepšie videli. Tak, výborne. Nalieme čerstvé všetko. Tu máme oleja. Olej dáme sem. Ešte nalieme sem. Tak, ako to tam ide. Takto. Olejová je nejaká dvojdecová, 2,5 a toto nejaký pol litrová nádrž. To šikovná pilka od firmy Štýl. Také 3 kW. Tu mám dosť dlho, tak ideme si ju naštartovať. Naštartujeme. Robíme cold start. Tak, robíme cold start, čerstvý benzín. Tak, naliate máme, všetko máme. Zatvoríme. Ej, také to. Krátke. Uvidíme, máme to tam. A toto som zvedavý na túto maličkú pílku. Takže idem si to naštartovať a uvidíme. Zaštartujeme. Troška premažeme. Tam je nejaká malá. Tam máme nejakú 32 lištu. Na takéto tenšie vyskúšanie. Je tam hranatá RS-ová, tak ideme vyskúšať. Takže takto by ste to videli. Tuto stlačiť plyn a toto dole. Takto. Keď to naštartuje, tak pekne vidíte do jednotky. To je to, neviem či spol plynom, lebo sitič to nemá a tuto hore pekne zahasí a vráti sa naspäť. Takže teda zahasí a vráti sa naspäť. Tuto. Dobre, tak dáme plyn. Pol plyn dole. Samozrejme klasika. Dekompresný ventil dole. Cuklo. Môžeme skúsiť nastartovať. Necháme to chvíľu zohriať a ideme vyskúšať na také malé kúsky, ako pôjde, som zvedavý aj ja. To ľahká, malá, šikovná pílka. Ideme vyskúšať. No, čo to dám, ako by som to dal. Dáme to sem takto. Oh.
to by bolo mierne zabehnutia a ideme píliť.